Hovorí sa, že peniaze ti dajú slobodu. Ale čo ak ti dajú moc a ty sa bojíš, že ťa zmenia? Nie si chamtivý, len si nikdy nevidel, čo s tebou robí skutočná sila. A možno preto peniaze míňaš hneď, ako prídu. Nie kvôli radosti, ale kvôli úniku. Nákupy, ako dočasné šťastie. Nové veci, ako obväz na staré bolesti. Lepšia dovolenka, krajšie auto, viac obdivu. Viac. Ale stále duši prázdno. Pravda je, že nemíňaš peniaze, míňaš emócie, ktoré si v sebe neuzdravil. A peniaze sa len stáli nástrojom, ako ich na chvíľu umlčať. Ale kam vedie tento krok? Kam vedie tento kruh? A čo ak je čas pozrieť sa do seba a zistiť, prečo sa vlastne bojíš žiť naplno? Večer o 19:30, 5 krát do týždňa máme vysielanie Kód víťazov. Ukážem ti, ako si v sebe upratať, aby peniaze boli nástroj, nie tvoj pán. Volám sa Tibor Michalko a som autor tejto metódy.